Čaute ľudia, ahojte! Na Instagram do budúcna poprosím, normálne odpovede dávajte. Evžen, G2A, choď si kúpiť hru, dole v popise videa. Dobre, to dávam 10 bodov z 10 za toto kreatívne G2A intro, to bolo neplánované. Chcel som od mojich úžasných divákov pomôcť, samozrejme, dostalo sa mi asi toľko pomoci, ako keď horíš a niekto na teba naleje benzín. Dal som teda storku, že idem robiť nové mímy do videa z našich videí a že potreboval by som poradiť nejaký vtipný moment, ktorý by sa dal zmimovať. A posielala ti iba Vlada Vacha, ne? Posielali mi úplne nezmyselné, nekontextové, nezmyselné. Jeden jediný človek mi napísal názov videa a čas odkedy dokedy. Okay, a to som použil, tak pretože to bol jediný človek, tak som ho použil. Srdiečko do komentu pre ňoho. Daj si troška pitia, neviem či si smedný. Mám ich tu dneska dosť, fakt že ty kokos asi cez 25. Toľko to? Prvé video, Selasi, keď sa ťa telocvikár pýta, za koľko odbehneš 12 minútovku? Tak možno, ja viem, 10, 12 minút. Čo chceš povedať? Není dobré? Není? Dobre, poďme ďalej, kľudne, máme ich tu hojne. Keď sa v azijskej reštaurácii opýtaš, čo majú v menu? Máš tu, že... Končupmi, potom tu máš Končupmi, potom tu máš Onkunti a potom tu máš Vysuchají. To som ja, keď erpím pana Čava a niekto príde, že a co máte v ponuce? Toto video je fakt, že old school, toto mi poslal omietkar. Chlapci na bar mitzva sú takí, že? Čávať, odpadla mi predkoška. Ježi kokos! Toto je... Jaký sa páči, že no, 2008. Ale on sa to vymenilo, lebo kedysi v 2016 som robil ja Selasi mu zle a teraz sa otočili stoly a ja som teraz vlastne ten, čo sa snaží byť serióznejší a Selasi mi robí. Bezdomovci, keď vidia, ako na kolárku piješ s kamošmi alkohol. Daj mi. To sa ti isto nieraz prihodilo, takáto etuda s bezdomovcami, stavím sa. Najlepšie je, keď sme chodili proste do mesta a ešte piť, keď sme boli takí mládežníci a došli takto bezdomovci a nič im nebolo rozumieť, len taký ten chraplavý, no. A ja, že čo chcete, páne? A on, že nedá sa. Smeria húka. A potom si sadol a vyprával sa s vami celý večer úplne, ani nevieš, o čom si ja s ním vyprával, lebo... Potom sa dosral, došťal. To už neviem. Instagramové biznis motivačné reklamy sú také, že? Najdôležitejšie v biznise je to zarábať najľahšou cestou a čo najmenšou námahou. To je vždycky také, že tie reklamy sú proste iné nadšiel. To isté povedia svojím spôsobom. Keď si s kamarátom ubijete 8-gramové bongo. Jo? A poď zapiť. Možno ťa to povedí, to je zase taký historický, ako už mali v každom videu nejaký historický. Keď sa ťa učiteľ opýta, kto boli Cyril a Metod? Jemnutí bratia. Dobre, som rád, že to do ťa dostalo. Záhoráci na dňoch zela. Dneska mám strašnú chuť na nápoj z kvasenej kapusty. Ja som si proste predstavil z GTA San Andreas tých villagerov, tak úplne dojdu na deň zela, no vstúpame. A pijú kapustu. A majú chuť si dať proste nápoj z kvasenej kapusty. Ale to doteraz nerozumiem, kto si kúpi dobrovoľne. Lebo ono, ja pochopím, kebyže tú kvasenú kapustu zoberieš, že robíš nejakú polievku, nejaký bošť alebo niečo. No, a však možno preto to tak predávajú, že nekúpiš si celú kapustu. Je tam sýtený nápoj z kapusty a volá sa to nápoj. Čiže si... Tak proste niekto má na to chuť, chápeš? Tento úsek z videa mi poslal práve ten človek na Instagrame, ten jeden jediný, za čo mu ďakujem. A epileptici sú takí, že... Ešte raz! To bola taká rýchla strela iba. Keď sa tvojho miestneho farára opýtaš, prečo sa dal na vieru? Zažil som stretnutie so satanom. Ha ha ha!
To je také nečakané podľa mňa, lebo to je presne taká vec, že to ani nevieš, že takéto kokotiny sme rozprávali. Ale vieš, čo je strašne krásne, že ty tam ešte máš ten roláčik. Áno, áno. Až to tak rozprávam, sčítano. Proste, mňa by zaujímalo, že kde my chodíme na tie veci, ktoré rozprávame v tých videách. Takéto proste spojenia vied a slov. Toto je taký tvoj, tento ťa podľa mňa rozosmeje. Mm-hmm. Keď sa opýtaš tvojho gamblerského kamoša, koľko dnes už minul na automatoch? Cez 300 eur. Koľko? No, posledný nákup ma stal 68 eur. Posledný nákup? On sa nakúpil, chápeš? Išiel, nakúpil v automate? Mm-hmm. Keď si s bratom porovnávate svoje ranné hovno. Pozri sa, aké to je čierne. Ale je to vyzerá ale dobre. Ty máš taký zelený, počkaj, ty nemáš úplne taký čierny. Tento je taký viac do zelena. My sme mali taký úplne, že vyslovene čierno-čierny. Ja tomu nerozumiem. No. Fekálny humor, no, proste. Ale prečo ľudstvo bavia hovna? No ale práve preto, lebo väčšina čierneho humoru je vec, na ktorej sa z morálneho hľadiska by si sa akože nemal eticky smiať. Aha, ale na ale tom, práve, že aké hovno áno, si vysral, áno, tak na tom sa a práve zasmieš? Preto je to vtipné, lebo je to svojím spôsobom zakázané, alebo jak to povedať, že a čo je zakázané? Leze to z každého človeka, každý no? Človek sere. Ale to je práve, to sú tie tabu. Napríklad, zober si, že sex je tabu, nemôžeš sa rozprávať v spoločnosti, potom práve takéto veci ako hovno. Vieš, ja by som strašne chcel, ja by som strašne rád bol, že strašne bohatý, ano? Dostal sa do úplnej poš smotánky, ano, aby práve si tam ohovna. No ja si práve filozofii, že myslím, že oni tam najviac o takýchto veciach rozprávajú práve. A došiel by som na nejaký čajový dejchánek, kde týpek ukazuje svoje nové umenie a ja by som mu pustil taký mím. Také hovno. Podľa mňa, neviem, ja si osobne myslím, že oni sú tam najviac zvrhli títo ľudia. No to sú zvery, kamoško. No. Ty koko. Toto možno triggerne našich východniarských fanúšikov. Východniari, keď prvýkrát nakúpia v IKEA. To si máš poskladať, ne? Čo je? Však to je DIY. Build it yourself. Pozri sa, DIY. Oni nemajú na východe IKEA, nie? Keď prídeš ku babke na obed a nakladá ti knedlu. Ti dám 3. Dám ti 6. Nie, to je veľa! To poznáš, dobre? Ten skurvený psík, ešte, jak mi zvrátil, nie, to je veľa. Ale čo si ty povedal? Že ty si nepovedal, že dám ti 3. Keď ty si nepovedal, že keď ti babka nakladá. Ale keď ti babka nakála. Takže vysere. Čo? Si povedal, že keď ti babka nakála knedlu. A ty si si predstavil, jak ti babina kála knedličku, ja áno? Ja zdvihne tú zásteru pojebanú. Uuuuj! Gogol, a ja som ona, ja som nechutá, že sa svem na pekálnom hule. A ty sa tu zasmieš na gerontofilnom vtipe, kde tvoja babka kála knedlu na segedin. Pri tomto videu som si spomenul na Tibora z Veľkej paky. Mama ožeň ma druhá séria Tibor Veľká paka. Tibor mám ten špaťák? Áno, všetci boli špatní. Keď sa opýtaš šuranského mechanika, koľko koní má jeho auto? Nepoznám moc plemena koní, ale ja si myslím, že no, to sú nejaké také tie šľachtené. Tvoj otec, keď prídeš domov nahúlený. A ty si si dal marihuanu, alebo prečo máš červené oči? Ty dostal kaserom? Michael Average je taký, že? Čo sa týka akože IQ, tak ja mám 128. 99,5% ľudí mám menšie IQ ako ja. Pavarotti je taký, že? Jo! Ty si degeš! Ty si čistý degeš! Pusti mi to znovu, prosím. Jo! Keď si ako 5-ročný uvedomíš, že každý raz umrie. Toto je pičovina, fakt, ja umrem raz. Doktor v ľudskej stonožke bol taký, že? Môžeme urobiť jednu veľkú dlhú reťaz? Nerhou, to prosím. Nie, chcem ich iba predĺžiť. Správame to, že ich napojíme na seba a predĺžime to. Mne sa páčila tá časť South Parku, čo tam bola, a on si tam dával to tako, tam one. Keď sa Miyavaka opýtaš, aké by chcel tetovania? Sú rôzne. Máš malé kocky,
ružu, lepky, granát, kryštálové gule. Je toho veľa. Mám tu ešte tri. Počkaj. Mám tu ešte tri. Dobre, jeden z toho je žolík, toto je podľa mňa asi také, že najsilnejšie momentálne ale v celom videu. Ale nepoužívaj, či chceš ho už použiť, žolíka? Musím, nech podľa mňa vyprskaš sa. Ja, keď som dostal torziu semeníka. O, počkaj, toto ma bolí, kurva, na to začal ako moc boleť teraz. Daj si... Uú, ty koko, to bolí strašne teraz. Uú, to čo sa stalo? Tak to nejak som sa cítil, keď mi napúchalo vajčisko a nemohol som nič robiť. Keď vyhecuješ svojho kamoša, aby exol 7 deci vodky. Fuj, fuj, ty, oh, fuj, fuj, ty si to dal na šupu. Ty si to dal na šupu. Ty budeš grcať? Budeš grcať? Mm. Otec tvojej priateľky, keď sa zavrete do jej izby. Oho. No, vyprávaj. Čo je ti vtipné? Prečo sa smieš? Tak hovor, tak ja len tu vysávam! Ale však maj ho piči, nevšimaj si ho. Hotovo! To bolo všetko na dnes, přátelé. Toto bolo, že top tier memes. Áno, čiže ano. Ešte som levelol ešte ten predtým ano, level. Čiže ano. Každým jedným videom sa to proste zlepšuje a zlepšuje. Strašne, strašne, strašne by som si prial, aby viac ľudí tvorilo presne takéto memes. Ale keď povieš presne takéto, tak oni spravia ne, presne. Ne, oni presne spravia také presne isté, takéto. Nie presne také isté, ale takýto štýl, že je to fakt, že... Napíšte ľudia do komentu, ktoré z našich dnešných mímov vás najviac pobavili a máte možnosť ich tvoriť, však nezakazujem vám to, kľudne to pošlite na Instagram, do správy, ale však, musia alebo byť na dobré. Reddit, ne, alebo na Reddit, Reddit to dajte, áno, dajte to na Reddit, ale musí to byť dobré, ak to bude fakt, že trash, proste snažte sa. Radšej neurobte nič, ako urobiť pičovinu. No tak to teraz bude ten Reddit plný hlúposti. Je to tak. Ďakujem, že ste sledovali ľudia, choďte do popisu na G2A, choďte na Volt, kúpte si jedlo, nech nemusíte vyzerať ako chudý človek, ale aby ste vyzerali ako lepší. Takže body shaming, aha. Vidíme sa pri ďalšom videu, čaute ľudia, ahojte, majte sa a vidíme sa a... Ďakujem za sledovanie.